Straší či nestraší, som zavretý ako malý džin v nepriehľadnej fľaši. Sklo vidím a cítim, dotknúť sa ho však nemôžem. A možno je to tým, že zmestiť sa nedokážem do kože. Už niečo musím spraviť, veď chcem ísť z fľaše von. Vo fľaši je síce príjemne, bezpečne a teplo, a hrá tam nahlas gramofón. Hudba by mohla niekoho prilákať a pošúchal by fľašu odvážne, a ona by sa ineď otvorila a vydala ma na svet bez bázne. Straší či nestraší, som zavretý ako malý džín v nepriehľadnej fľaši. Sklo vidím a cítim, dotknúť sa ho však nemôžem. A možno je to tým, že zmestiť sa nedokážem do kože. Nož niečo musím